Reklamnú plochu 60 metrov štvorcových na autobusovom nástupišti v oravskej obci Lokca vyplnili obrázky zamerané na rodinu. Cestujúci či okoloidúci si môžu prečítať i viaceré myšlienky. Maľovanie tu spojili so slavou Dňa rodiny. Je to najväčšia reklamná plocha, kde je možné takto propagovať pozitívne hodnoty o rodine, o živote a ich ochrane. Lokca je križovatkou, čiže prechádza tu veľa ľudí, prestupujú tu na autobusové spoje a toto je aj príležitosť pre to, aby sa zamysleli. Pre každú rodinu pripravili jeden panel. Spolu ich bolo 24. Okrem dospelých sa do práce zapojili i deti. Tak ja by som veľmi rád, keby všetci ľudia na Zeme Guli našli naozaj to svoje srdce a tým srdcom vnímali ten svet, aby sa troška vedeli zastaviť. Ja som si vybrala tú úvodnú tému, rodina kolíska života. A robí sa mi dobre, obchádzajú nás deti, pomáhajú nám. My sme dostali tému smrť a život, no a vybrali sme si vlastne, že rodina začína tam, kde je život a láska nikdy nekončí. A toto podujatie je o to krajšie, že naplňa myšlienku rodiny ako celku, otca, matka, deti. Prišli sme tu s kamarátkami, maľujeme Božie dieťa a páči sa mi, ako celá dedina maľuje obrázky. Som prekvapená, akých tu máme úžasných výtvarníkov. Podujatie pripravila farnosť v spolupráci s obcov už tretíkrát. Stretlo sa tu takmer 70 účastníkov.